Hello, friends. This is the last seminar in these open days of 2022. And maybe at the end, we came to the main point, which is life cannot be a purpose in itself. We're going to die. Takže toto je teda posledný seminár z tej šnúry seminárov v dňoch otvorených dverí 2022. A prišli sme k tomu tej poslednej téme, ktorá je vlastne kľúčová pre všetko, pretože hovorí o tom, že život nemôže mať účel sám v sebe, pretože veď všetci ideme zomrieť. I don't know about you, but I worked it up very early in my life that there must be a parallel story, that which I live cannot be everything, because it is just going to end, and what will I take with me? And it helped that I lost my parents early. I lost my mother at age 11, I lost my father at age 19, but I never completely lost them. I have friends in high places for most of my life. Takže ja som to už objavila tak pomerne skoro vo svojom živote, že k tomuto, čo tu žijeme, musí byť nejaká paralelná línia. Ja som stratil svojich rodičov pomerne skoro, tak možno to bol ten dôvod, a zároveň som ich vlastne ani nikdy nestratil. Moja matka zomrela, keď som mal 12, otca som stratil, keď som mal 19, ale vlastne som stále zostal s nimi v kontakte. So the luxury that life just go on to continue, I didn't have this luxury from early age. I knew that it's a very temporary story. A taká tá ilúzia toho, že proste život neustále plynie, tak to som ja tak od v podstate veľmi skorého veku nemal, tak som bol konfrontovaný s tým zážitkom smrti veľmi skoro. So, what does it all mean? Occupied me since I remember myself. A čo to vlastne teda všetko znamená, že mi to tak toľko zabralo toho vnútorného priestoru, odkedy o sebe viem? I didn't doubt for a moment that the life of my mother, the life of my father is meaningful. And that this meaning cannot die. A ani na chvíľočku som nezapochyboval o tom, že život mojich rodičov mal zmysel, mal význam, a ten význam toho ich života, ten nemôže zomrieť. And therefore it was just a straight conclusion that my life also will not completely die, and what it means to me, I will take with me. A preto veľmi rýchlo som pochopil, že ani môj život takto, zmysel toho života nemôže odísť, nemôže zomrieť, a to čokoľvek si z tohto života zoberiem, tak to so mnou zostáva. Here's two points of view that really live side by side. One, nothing matters. We will die anyway. Tak tu sú také dva uhly pohľadu, ktoré tak môžu žiť tak vedľa seba. Že jeden ten uhol pohľadu hovorí, že no, veď na ničom vlastne nezáleží, veď tak či tak zomrieme. Instincts exists. Inštinkty existujú. Pleasure and pain exist. Aj pôžitky, aj bolesti existujú. Let's minimize pain and maximize pleasure until we puff out. Poďme minimalizovať bolesť a maximalizovať pôžitok, až kým teda sa nevytratíme. But nothing really matters. It's all temporary. Ale vlastne na ničom až tak veľmi nezáleží, lebo veď to je všetko len dočasné. And alongside that, with the same data, there is a possibility that everything matters. A zároveň, popri tom všetkom, popri týchto všetkých údajoch, je taká možnosť, že vlastne záleží na úplne všetkom. Every minute of our life, every day of our life, every experience of our life matters a great deal, because when we die, the experience of it all is all we take with us, and then we cannot change it anymore.
každá minútka z nášho života, každý zážitok z nášho života vlastne je dôležitý, pretože keď odtiaľto odídeme, tak si vlastne zoberieme len tú esenciu toho so sebou. This is not philosophical matter. This is a choice of how you live. A toto nie je otázka filozofická, ale skôr otázka voľby, že aké rozhodnutie človek urobí, s čím potom žije ďalej. So I made my choice a long time ago, and if I didn't, I couldn't do this work. And I'm not trying to influence your choice. I just want to say there is a choice. I chose that everything is meaningful. Ja som teda urobil svoju voľbu pomerne skoro vo svojom živote a v žiadnom prípade nechcem ovplyvňovať vaše voľby v živote, ale len zdieľam s vami, že ja som sa rozhodol žiť svoj život tak, že záleží úplne na všetkom. Life create experience that you cannot stop. Život tvorí skúsenosti, zážitky, to sa nezastaví. Experience can have meaning that you can't stop because it takes initiative to search for the meaning in your experience. Zážitky majú zmysel, ale toto vieme zastaviť, pretože na to, aby sme objavili zmysel, na to potrebujeme zážitku, na to potrebujeme byť iniciatívni. I'm not preaching this in my training, it's just how I live and how I work. Ja to tak akože veľmi nezvýrazňujem v našom tréningu. Toto len zdieľam, že toto je môj prístup k životu, takto žijem a takto pracujem. But I think because that's how I live and that's how I work, I attract to me people who naturally have this point of view. A pretože to je taký môj prístup, tak pravdepodobne vďaka tomu prirodzene priťahujem ľudí, ktorí majú taký veľmi podobný prístup k životu. The way we are spending Sunday night of the 4th of December 2022, I think is very meaningful. Ten spôsob, akým strávime 4. december 2022, tak na tom podľa mňa záleží. I have no doubt that all the ingredients of what we do right now will disappear. But the meaning we give this meeting will not disappear because meaning cannot die. Ja nemám žiadnu pochybnosť o tom, že všetky tie komponenty toho, čo tvorí ten dnešný deň, sa o chvíľočku rozpadnú, rozplynú, ale význam, ktorý dáme tomuto dňu, tak ten s nami zostane navždy. So the title of this evening is Transforming Life into an Opportunity for Spiritual Development. I think that's what's happening anyway. The question is, do we have to do it passively or can we do it consciously? Takže ten titul znamená premena života do procesu duchovného rozvoja a otázka je, že či to budeme robiť vedome. Business consultants advise businesses how to maximize profit from the same operation. Tí konzultanti pre biznis, tak tí vlastne odporúčajú ľuďom, ako to urobiť tak, aby maximalizovali svoje zisky. Well, the business we deal with is people's lives, and we consult people how to maximize the meaning from every life experience. That's our business. A našou úlohou alebo našim poslaním je maximalizovať alebo pomôcť vám maximalizovať zmysel tej skúsenosti, ktorej dávate. Because the more we look into real life, the more we see. Pretože čím viac sa pozeráme na ten skutočný život, tým viac vidíme. This is my definition of art, by the way. Aha. Tak toto je moja definícia umenia takisto. I'm an artist, performing artist. Ja som umelec. And my definition of true art is something is true art if the more you look at it, the more you see. And it is rubbish if the more you look at it, the less you see. Moja definícia skutočného umenia je takáto, že to skutočné umenie je vtedy umením, keď čím viac sa na to pozeráte, tým viac vidíte. A je to také bezcenné v tom momente, keď na to dielo čím viac sa pozeráte, tým menej vidíte.
Van Gogh looked at the starry night so well, he created a picture about it, that when people look at it, they never look at the sky at night the same way again. Van Gogh sa pozeral na tú nočnú oblohu a urobil z toho obraz tak dobre, že keď človek na ten jeho obraz pozrie, potom už sa nikdy nepozrie na nočnú oblohu rovnakým spôsobom. Everybody saw starry night. A každý videl nočnú oblohu s hviezdami. But Van Gogh stopped and experienced it so deeply. He helped all of us to experience the meaning of a starry night sky forever. A Van Gogh sa zastavil a zažil tú hviezdnu oblohu tak hlboko, že nám vlastne umožňuje všetkým, aby sme mohli zažiť alebo dať význam tomu zážitku hviezdnej oblohy na novo. Everyone experienced human destiny and the seriousness of human fate. You don't have a choice in it, you're in it. Každý z nás má zážitok ľudského osudu a to, aké je to vážne, ten ľudský osud. Nemáme s tým vlastne ohľadom toho žiadnu voľbu, pretože sme súčasťou nejakého osudu. But Beethoven, in one of the most dramatic moments in Europe, experienced the fate of people and the fate of humanity so deeply. He wrote the Fifth Symphony, which is called Fatale Symphony. And if you really enter it, you experience the reality of the drama of life so deeply. Life's different after that. It's the most beloved piece of music by most musicians. Beethoven vlastne tak vedome prežil to, čo sa týka akože silných zážitkov v osude ľudstva, že mohol napísať tú 5. symfóniu osudovú, takže všetkým nám vlastne znie vnútri odozva toho, aké to je byť spojený s osudom človeka. You know the Fifth Symphony of Beethoven? Poznáte tú osudovú? I'll remind you. Ta-ta-ta-tam, ta-ta-ta-tam. That's just the beginning. Tak toto je začiatok. Life's serious, he said. Feel it. Povedal, že život je vážny, cíťte to. But that's how he lived too. Ale on tak aj žil. We can help each other wake up to the depths of the meaning of life. Všetci si vieme navzájom pomôcť byť bdelí pre hĺbky života. Everything we experience has a spiritual dimension. Všetko, čo zažívame, má duchovnú dimenziu. For the simple reason that we are spirits. Má to jednoduchý dôvod. My sme duchovia. But we can do it semi-consciously or we can do it consciously. Ale môžeme to robiť polovedome alebo vedome. We are here and whatever we touch has a spiritual touch. My sme tu a preto čokoľvek, čoho sa dotkneme, má to v sebe duchovný dotyk. They say that King Midas, everything he touched became gold. Hovoria, že ten kráľ Midas, čohokoľvek sa dotkol, tak to sa premenilo na zlato. We are spirits and everything we touch becomes eternal. My sme duchovia, takže čohokoľvek sa dotkneme, to sa stáva večným. I'm not sure it's a good news. Neviem, či to sú dobré správy. Many of us would rather a few moments in our life perish from eternity completely, but it's not going to happen. Možno, že by sme chceli niektoré momenty z našeho života tak, aby zmizli navždy z toho priestoru, že keď sa to stalo, ale to sa nikdy neudeje. I've got a horror story for you. Mám taký horor pre vás. Sorry for that. I cannot help it. Nepomôžem si. I cannot prove it to you. It's just how I live. Neviem to dokázať, ale je to ten spôsob, akým žijem. But it could be true because I cannot prove that it's not. Môže to byť pravda, pretože neviem dokázať opak. The absence of proof is not a proof of absence. Nedostatok dôkazov nie je dôkaz o nedostatku. So it could be true. Takže to môže byť pravda. That when we die, after we die, we go backward in time. Tak je taká teória, že keď zomrieme, potom čo zomrieme, tak ideme späť v čase. From death to birth, in looking back.
Ideme od toho momentu, keď sme zomreli, but we experience ideme od toho momentu, keď sme zomreli a smerom k narodeniu po spiatky looking back. a pozeráme sa dozadu. In German they call it Rückschau. Áno, v Nemecku to takto volajú. But differently than life, because after death, everything that we experience from inside, we experience from outside. We experience how other people experienced us. Ale vlastne má to takú iný charakter, pretože všetko, čo sme dovtedy v svojom živote prežívali zvnútra, teraz prežívame zvonku. To znamená, že zažívame seba samých tak, ako nás zažívali tí ľudia, ktorí boli okolo nás. And every moment you spend loving comes back to you as if you're loved. And every moment you spend hating comes back to you as if you are hated. A každý moment, kedy si miloval, tak získavaš zážitok toho, aké to je byť milovaný. A každý moment, keď si nenávidel, získavaš zážitok toho po smrti, aké to je nenávidieť. It's serious business. Byť nenávidený. It's not just a story. Because it takes a long time. Takže je to vážne, pretože to bude trvať pomerne dlho. It takes something like a third of the time you lived to go backwards through life to the moment of birth. Tak vraj treba na to tretinu nášho života, ktorý sme strávili, aby sme týmto obdobím prešli. Then you move on to the sphere of Mercury. A potom môžeme ísť ďalej do sféry Merkúra. Well then, you cannot change your life after you die. You can just experience it and experience the meaning of it, which some people have to wait until they die to experience the meaning of it. But we think we can experience it while we still live. Takže po smrti už teda nevieme na tom živote zmeniť vôbec nič. Jediné, čo tam môžeme zažívať, je ten zmysel. Ak vlastne nedáme zmysel tomu počas života, tak teda musíme čakať až do smrti, kým dáme tomu nejaký zmysel. And everything has a deeper meaning. Pretože všetko, čokoľvek si pomyslíme, tak to má hlbší zmysel. And it's not just memory. It is a reality of what this life is doing to us and what we are doing with this life. A to nie je teda len spomienka, to je to, čo tá realita života robí nás, to, čo my robíme životu. And the meaning of our experience is all we take with us. It's all that's left. A význam našej skúsenosti je jediné, čo nám zostane. Birth, growing up, adulthood, relationship. Veď to narodenie, vyrastanie, dospelosť, vzťahy, family, parenthood, work, loss. Rodina, straty, práca. Creation and lost opportunities. Tvorba a tie stratené možnosti. Success and failure. Úspech a všetko to zlyhanie. Pains and pleasures. Všetky bolesti a pôžitky. Service to humanity and egotism. Služba ľudstvu a egoizmus. Mistakes, wisdom. Chyby a múdrosť. Old age. Starnutie. Dying. Umieranie. All this is so rich and full of meaning. Toto celé je také bohaté a plné významu. Do we have to wait until we are dead to perceive the meaning of it, or can we work to it while we live? Potrebujeme čakať na to, kým zomrieme, aby sme získali nejaký význam týchto skúseností, alebo sme schopní dávať tým skúsenostiam význam počas toho života. I once heard one of my students telling someone what is Yehuda doing, and she didn't know I'm listening. Jedného dňa som počul moju študentku, ako popisovala niekomu, čo to ten Yehuda robí a nevedela, že ja počúvam. She said, Yehuda helps people to experience while they live what everybody experienced after they die. Hovorila, že Yehuda pomáha ľuďom zažívať to, čo zažívajú tí, ktorí sú po smrti a môžu to zažiť už počas života. Well, I think it's a perfect definition because we can wake up to the meaning of what we do
while we still live, and the difference is that while we still live, we can change it. A myslím si, že to je výborná definícia, pretože vieme byť, sa tak ako keby prebudiť pre zmysel toho, čo žijeme, a s tým, že kým žijeme, tak ešte s tým vieme niečo spraviť. Which means psychoanalytic counsellor highest purpose is not make people happy. Takže psychofonetický kancelor, jeho ten najväčší zmysel alebo jeho najväčší účel nie je, aby ľudia boli šťastní. This is not a training how to be happy and successful forever, otherwise money back guarantee. Nie je to o tom, aby ľudia boli šťastní a úspešní navždy, inak ako máme vrátiť peniaze. If you want that, go to the internet, you'll find thousands of them. Určite, ak máte záujem o taký typ poradenstva, tak na internete si také nájdete. No. We are here to encourage people to maximize the spiritual learning, the spiritual development, which life is an opportunity for. A my sme tu na to, aby sme pomohli ľuďom maximalizovať ten duchovný zážitok, kým sa tu ešte nachádzame. Our motto is the purpose of 21st century psychology is not the fixing of pathology back to normalcy. Naše motto je, že tým účelom psychológie 21. storočia nie je opravovať patológiu smerom k normalite. We are not inspired by normalcy. Normálnosť, normalita nás neinšpiruje. The purpose of 21st century psychology is to transform all life challenges into opportunities for spiritual development. Ale cieľom psychológie 21. storočia je pomôcť človeku, aby vedel premeniť všetky príležitosti vo svojom živote na duchovný rozvoj. This is not hobby spirituality. This is serious business. Toto nie je taká tá duchovnosť, spiritualita, ktorú budete robiť vo svojom voľnom čase. Toto je skutočne vážny biznis. And psychophonetics is a process that can do that because its foundation is a spiritual conception of the human being. Psychofonetika toto dokáže, pretože základom toho je vlastne poznanie toho, že človek je duchovná bytosť. Our psychology is based on the assumption that the human I is a spirit and it's not a product of biology and biography. It is actually the source of biography and biology. Naše presvedčenie, základ tejto metódy je, že ľudské ja je zdrojom, nie produktom našej biológie a biografie. And because the I, we think of it as a spirit, is not a product of physical life, then the I is capable of observing the experience of physical life. A práve preto, že ja ako tá duchovná časť človeka nie je produktom fyzického života, je práve preto je schopná byť pozorovateľom toho fyzického života. I have a body, so I can live. Mám telo, takže môžem žiť. I'm not my body, I have a body. Nie som mojím telom, ale mám svoje telo. I have a soul, so I can experience the life that I live. Mám dušu a preto môžem zažívať ten život, ktorý žijem. I have experience. I am not my experience. Ja som nie svoja skúsenosť, ale mám skúsenosti. I am a spirit, and therefore I can create meaning of the experience of my life. And nobody can take this from me. Ja som duch a preto môžem vytvárať zmysluplné uzávery zo svojho života a tie mi nikto nemôže zobrať. And from this point of view, everything that I experience is actually a part of me. A preto všetko, čo zažívam, je vlastne mojou súčasťou. Because it's a part of me. Pretože je to mojou súčasťou. So, what's bigger, the part or the whole? Takže čo je väčšie, časť alebo celok? This is not a theoretical question. To nie je teoretická otázka. This challenge can change people's lives. Táto výzva môže zmeniť ľudský život.
Because people get lost in the experience and they lose perspective completely and they become the experience, and that's very often quite hopeless. Pretože ľudia často strácajú sa v tých svojich skúsenostiach a potom sa nevedia nájsť. But even a crucial moment, the friend says to you, all of it is a part of you. A potom v tom významnom momente ti človek, priateľ povie, toto všetko je tvojou časťou. Look at it. Pozri sa na to. And encourage the human being to look at it, to confront the experience, not to run away from it. A potom vlastne povzbudí tak ľudskú bytosť, aby sa pozrela na tú svoju skúsenosť, aby od nej neutekala, aby ju konfrontovala. And that's an act of friendship. A toto je akt priateľstva. To say, look at it. You will survive that. Look at it. Pozri sa na to. Prežiješ to. Pozri sa na to. At that moment, you become the one who observes experience, not the one who is identified with experience. And that's where the wisdom starts. A v tom momente sa vlastne človek stáva tým, kto je pozorovateľom svojej skúsenosti a nie tým, kto je vlastne pohltený tou skúsenosťou. A tam môže skutočne začať ten zážitok. The human I exists in the soul. Ľudské ja existuje v duši. It can get lost in it. A môže sa tam stratiť. It can get found in it. A môže sa tam nájsť. It can embrace all of it. Môže to celé objať. But it has to confront it first. Ale najprv to musí konfrontovať. We can be there in crucial moments, encouraging people to confront all of it and realize in real terms that they are bigger than that just because they're looking at it. My môžeme byť tí, ktorí pomôžu ľuďom v tom najzašom momente, aby boli schopní konfrontovať ten zážitok, aby boli schopní sa na ňoho pozrieť. A keď sa na ňoho pozrú, keď sa na ňoho pozerajú, tak už tým zážitkom nie sú. Psychophonetics is based on a psychology that is nearly completely unknown, called psychosophy. Psychofonetika má svoj základ v psychológii, ktorú takmer ľudia nepoznajú. Volá sa psychosofia. Planted as a seed 112 years ago by Rudolf Steiner, knowing that conditions are not ready for it to develop. Rudolf Steiner toto zasadil, túto psychosofiu, ako také semienko do času, keď ešte vedel, že toto ešte nenastal ten správny čas pre túto psychológiu. There's not one book published called Psychosophy yet. It's waiting for somebody. A zatiaľ nie je žiadna kniha, ktorá by sa volala Psychosofia. I just feel I'm too young for that yet. Ja cítim, že na to, aby som napísala knihu Psychosofia, som ešte príliš mladý. But when I grow up a bit and I feel a bit more mature, maybe I'll write it. Možno keď trošičku vyrastiem a zmudriem, tak to napíšem. So I'm working on it. I'm working out of psychosophy, but I haven't written it yet. Ja vlastne v duchu tej psychosofie pracujem, ale ešte som tú knihu nenapísala. But psychosophy is based on what used to be called continental philosophy. The whole of 19th century and early 20th century was dominated by idealistic philosophy. Mm-hmm. A tá psychosofia vlastne stojí na základoch toho, čo sa volá tá európska filozofia a hlavne teda v časoch konca 19. a začiatku 20. storočia. And the motto of idealistic philosophy is the I is a source. The I is not a result of physical life. The consciousness, human consciousness has its own source and therefore it can observe everything. A teda to je tá idealistická filozofia, ktorá má to motto, že ja je zdroj, ľudské ja je zdrojom, ktoré môže vlastne všetko pozorovať a môže tomu dať význam. I is a spirit. And therefore the I is a great digestor of experience. No a teda keďže ja je ten duch, tak ja môže aj tie skúsenosti stráviť. But in order to digest anything, you have to eat it first. Tak na to, aby ste mohli čokoľvek stráviť, najprv to musíte zjesť. So when people struggle with experience, what we say to them basically is eat it. Tak ak ľudia zápasia s nejakou skúsenosťou, tak to, čo im povieme, je no tak spapaj. Spapaj tú skúsenosť. Eat it. Daj si ju. Digest it. Aby si ju mohol stráviť. Take from it what you need. Zober si z toho to, čo potrebuješ. Use it as energy and fuel.
využi to ako energiu a palivo. Get rid of what you don't need A potom môžeš sa zbaviť toho, čo nepotrebuješ. and grow. A potom narastieš. It's our job to develop the human psyche into a healthy, powerful metabolic system for experience. Je teda našou úlohou pomôcť ľuďom vyvinúť ľudskú dušu ako dobrý, zdravý, tráviaci systém pre dušu. So it's a method of encouragement to digest your life. Je to vlastne povzbudenie, keď povzbudzujeme teda tých druhých, aby strávili svoj život. To pick up your cross and walk. Aby ste mohli zdvihnúť svoj kríž a kráčať s ním ďalej. Why do you think in all the medical associations the snake is a symbol? What's a snake doing as a symbol of healing associations for the last 3,000 years? No a prečo teda ten had je symbolom tej liečivej asociácie, teda tých zdravotníkov? Prečo tam dali zrovna hada? The most poisonous creature on earth is a symbol of health. What's going on? To najjedovatejšie zvieratko na Zemi je symbol liečenia. Čo sa tu deje? Don't know about Slovakia. I come from a country when we have got a few snakes, one bite and you die. Neviem, ako to je na Slovensku. Ja pochádzam z krajiny, kde máme zo pár takých hadov, ktoré stačí, keď vás raz kúsnú a už je po vás. So why is it a symbol of healing? Prečo teda je to symbolom liečenia? Because it can digest everything. Preto, lebo had môže čokoľvek stráviť. That's health, digesting everything. Zdravie je, keď môžete stráviť všetko. And the snake is the archetype of digesting everything. A had je takým archetypom trávenia všetkého. They can eat a rabbit whole and go to sleep and that it gets digested. Môžu zožrať celého zajaca, pospinkať si a potom je strávený. The other day they found a whole skeleton of a woman inside of a python in Borneo. Teraz nedávno našli kostru ženy v pytónovi. He swallowed her whole, but he found it difficult to get rid of the skeleton. Prahltol ju, ale nejak sa mu nepodarilo vytriasť tie kosti zo seba. The eye can digest the experience and that's how we grow spiritually. Že ja môže stráviť skúsenosť a takto týmto spôsobom potom duchovne rastieme. So it's spiritual training to make the spiritual use of your life. Takže je to duchovný tréning, aby človek bol schopný využiť svoj život duchovne. So spiritual development is an integral part of our seminars from beginning to end. Takže duchovný rozvoj je tým pádom integrálnou súčasťou našich seminárov od začiatku do konca. In the foundation year, we are teaching the 7 conditions of sustainable human development. V tom základnom ročníku vyučujeme 7 podmienok udržateľného osobnostného života. In the second year, we teach the 19 competencies of developing the chakras of empathy. A v druhom ročníku, keď teda by ste išli s nami do profesionálneho rozvoja, tak učíme 19 kompetencií na rozvoj čakier empatie. In the third year, we are teaching crossing the thresholds. V treťom ročníku učíme prekračovanie prahov. Open-eyed and in a wise way. Takým tým otvoreným a múdrym spôsobom. That's the structure of our seminars. Toto je štruktúra našich seminárov. We are dealing with real people all the time. We deal with real experience all the time. We are training ourselves to be relevant for people and we test it all the time. But the intention is not to fix problems. The intention is to grow spiritually from digesting experience. Čiže my vlastne od začiatku pracujeme s reálnymi ľuďmi, stretávame reálnych ľudí, ich problémy, potreby a celým tým tréningom sa nesie to, že chceme vedieť, byť schopní stráviť a dať význam každej ľudskej skúsenosti. So the 7 conditions, which are the structure, provide the structure for the foundation year, is a training in making use of life as a spiritual exercise. Without changing it, it doesn't require changing your life. Just have another perspective and using your normal life as a spiritual exercise. That's the 7 conditions of the foundation year.
Takže tých 7 podmienok toho základného ročníka vlastne nám umožňuje využiť tých 7 podmienok pre to, aby sme boli schopní z každej z tej životnej skúsenosti vyťažiť význam. And you heard about it from Blanca. She developed an application of it for parenthood training. That's her creative work. It's based on the 7 conditions which she went through in the foundation year when he was a student. Tak vy ste počuli od Blanky, ako bola schopná vlastne využiť tento základ, ktorý dostala v základnom ročníku, tých 7 podmienok udržateľného osobnostného rozvoja a aplikovať to pre rodičovstvo a bola schopná vlastne vytvoriť svoj vlastný prístup k tomu, ako porozumieť tým výzvam v rodičovstve. In Skola Empathy, the major educational purpose of the second year, which is training for holistic counseling, is a conscious development of the 3 chakras of empathy: throat chakra, heart chakra, and solar plexus. A teda v tom druhom ročníku, tam sa vlastne začíname venovať tomu profesionálnemu rozvoju, čiže ako využiť psychofonetiku ako metódu counselingu pre iných ľudí, voláme to, že holistický counseling, tak tam sa snažíme učiť, ako je možné rozvíjať tie lúpenie tých 3 čakier empatie, tej hrdlovej čakry, srdcovej čakry a tej čakry solar plexu. And you cannot be effective counselor without developing them. A človek nemôže byť efektívnym kancelorom, ak si tieto čakry nezačne vyvíjať. We have to develop consciously 8 competencies for the throat chakra, which is responsible for the clarity of perceiving people's lives. A teda musíme si byť schopní vyvinúť tie schopnosti, tých 8 schopností lúpeňov tej hrdlovej čakry na to, aby sme boli schopní prijať tých druhých ľudí, ktorí k nám pristupujú s jasnosťou. You have to develop 6 specific competencies for the heart chakra in order to be able to feel people from inside and hear the deep resonance of the experience. Čiže potrebujeme si vyvinúť 6 tých zručností alebo tých lúpeňov srdcovej čakry, aby sme boli schopní cítiť tú skúsenosť toho druhého človeka zvnútra a vnímať tú rezonanciu jeho skúsenosti. You have to develop consciously 5 competencies of the solar plexus, which enable you to come close to experience a human being from inside, intuitively. A potom ešte tých 5 schopností tej čakry solárneho plexu, aby človek bol schopný prísť bližšie k tomu bytostnému zážitku toho druhého človeka. Imaginative empathy, inspiration-based empathy, and intuitive empathy. That's how we develop them consciously. Takže tá hrdlová čakra nám umožňuje vyvinúť inšpirovanú empatiu, imaginatívnu empatiu, tá srdcová čakra empatiu, ktorá je založená na inšpirácii a solárny pletenec nám umožňuje rozvíjať empatiu postavenú na intuícii. And psychophonetics process requires all of them, and all of them are expressed in the cultivation of your ability to be a psychophonetics practitioner. It is designed like that. A teda ten psychofonetický proces nám umožňuje, aby sme boli schopní ich rozvíjať všetky. Je to vlastne dizajn toho procesu, aby sme boli schopní sa týmito kompetenciami prebrať a rozvíjať ich. I don't have time, it's not the topic of tonight. I will only tell you about one of them. Keďže to nie je celkom téma dnešného večera, tak ešte o jednej tej kompetencii by som chcel povedať. The chakras are symbolized as lotus flowers in all traditions. Čakry sú symbolizované ako tie lotosové kvety vo všetkých tých spirituálnych tradíciách. The throat chakra has got 16 petals, but we only develop 8 of them because the others are already developed.
Tá čakra hrdlová, ten lotosový kvet, tak tam má vlastne 16 lupeňov a my by sme mali vyvinúť len 8 z nich, pretože 8 už by malo byť vyvinutých. The standard of the 7th petal of the throat chakra is quite specific. A ten štandard toho 7. lupeňa hrdlovej čakry je špecifický. The commitment to learn from every experience of life, not only from the good ones. Je to taký záväzok, aby bol človek schopný sa naučiť z každej skúsenosti zo svojho života, nie len z tých dobrých skúseností. It's a duty you commit yourself to learn from everything. Je to vlastne taká povinnosť, ktorou sa človek zaviaže sa učiť zo všetkého, čo ho v živote stretne. Not to miss opportunities for learning, not to miss opportunity for growing. Nepremeškať príležitosť na rast a učenie sa. And from this point of view, suffering and pleasure are equally important. A z tohto uhla pohľadu utrpenie a zároveň aj pôžitky majú rovnakú váhu. From this point of view, success and failure are equally important. A rovnako tak zlyhanie aj úspech majú rovnakú váhu. Because from the point of view of spiritual development, the goal is not to succeed or to fail, all this will disappear, but what you learn from it. Pretože z toho uhla pohľadu duchovného rozvoja nie je dôležité, že či človek tu v tomto pozemskom živote vyhrá alebo zlyhá, pretože dôležité je, či sa z toho niečo naučí. But you cannot learn from anything you're not looking at. Človek sa nevie učiť z toho, na čo sa nepozerá. And you cannot look at anything if you don't hold for a moment and accept it as it is. A nevie sa ani naučiť, keď to nie je schopný na chvíľočku podržať a uvidieť. We learn nothing from our partners and from our relationship with our partners if all the time we're trying to change them. Keď sa nenaučíme od našich partnerov, ak sa pokúšame ich iba neustále zmeniť. Count how much time did you spend in your life trying to change people? Počítajte, koľkokrát ste sa v živote pokúsili meniť tých ľudí, alebo koľko času ste v živote strávili tým, že ste sa snažili zmeniť druhých ľudí. It's a complete waste of time. To je iba strata času. You cannot change anybody. Nikoho nezmeníme. It just creates frustration both ways. Len to vytvára frustráciu. People change if they want to change, and even that is difficult. Ľudia sa budú meniť iba vtedy, keď sa budú chcieť meniť. So it destroys relationship when you try to change people. You just start a war. Every time you try to change somebody, you start another war. Kedykoľvek sa pokúšate niekoho zmeniť, začnete vojnu. Stop change your partner and there will be less wars at home. Prestaňte sa snažiť meniť svojho partnera a budete mať menej vojen doma. But the main thing that we are losing by trying to change people all the time, we are losing the opportunity to learn from them. Ale tá najdôležitejšia vec, ktorú strácame, keď sa pokúšame meniť toho druhého človeka, tak strácame tú príležitosť niečo sa od nich naučiť. A moment of accepting your partner as she or he is and just entering their reality and learning from what it is, not from what you want it to be. Every such moment is a step in spiritual development. Každý moment, kedy vlastne vstupujete do tej skúsenosti toho druhého človeka, prestávate chcieť ich zmeniť, tak je to vlastne príležitosť naučiť sa niečo nové vo svojom živote. Because petal number 7 says life is not a purpose in itself. Pretože 7. lupeň hovorí, že život nemá účel sám v sebe. Life is a school. Život je len škola. And you are already enrolled. A vy už ste vstúpili do tejto školy. And you pay fees and they're expensive. A platíte za to školné a to je veľmi drahé. Make sure that you get the lessons. Tak sa uistite, že ste to pochopili, že ste sa to naučili, to, čo sa máte naučiť. And that next time you don't start from the same starting point or less than what you started this time, but from another starting point. Aby ste na budúce nemuseli začať z tohoto istého bodu a mohli ste postúpiť na vyššiu úroveň. Inside life, make sure that the next relationship, you don't start from the same starting point of the last relationship, but from something you learn from it.
A takisto vnútri v tom živote uistite sa, že ten ďalší vzťah nebudete musieť začať z toho istého bodu ako ten predchádzajúci. Petal 7 has got a few opposites. Ten 7. lupeň má rôzne protiklady, Challenges happen. lebo výzvy sa nám v živote dejú, Loss happen. aj straty, Separation happen. oddelenia sa, Failures happen. aj zlyhania. Being let down by people happens. To, že vás niekto poníži, sa deje. What do you do with it? A čo s tým potom? So one opposite of the 7th petal is fighting it, denying it, judging it, rejecting it, blaming other people for it, becoming bitter about it, regarding it as a mistake, let it damage you further. That's one opposite of petal 7. Takže opakom toho 7. lúpenia je, že s tým človek zápasí, že bojuje naspäť, že ľudí naspäť ponižuje, alebo sa cíti ako obeť, že proste že s tým neustále zápasí. The opposite on the other side is fatalism. There's nothing I can do about that. Takisto opakom je fatalizmus, že nič s tým nespravím. Passivity. What can I do? Kullu min Allah, Allahu Akbar. Who am I to change anything? Pasivita, že kto som ja, že by som mal niečo zmeniť. Victimization. Stávanie sa obeťou. Being sorry for yourself. A že človek sa ľutuje sám seba. That's also an opposite of petal 7. To je opak toho 7. lúpenia. In the center, you fully live your experience. You experience it fully as a human being with everything that it means to your soul, but you don't stay there. You observe it as well. You grow from it. And at the end, you can say, thank you. A keď je človek v strede, tak vlastne sa nechá si ten zážitok, nechá si to zažiť, s čím sa práve stretáva a potom to príjme a povie ďakujem. Nobody expressed it better than Leonard Cohen in his song Hallelujah. Nikomu sa to nepodarilo lepšie vyjadriť ako Leonardovi Cohenovi v tej pesničke Hallelujah. You know Hallelujah? Poznáte ju? In Bernalakova we hear it every time somebody dies. Tuto v Bernalakove nám ju vyhrávajú, kedykoľvek niekto zomrie. What's a song of a Jewish poet from Canada to do with Bernalakova people dying? I don't know. But they adopted Hallelujah. Neviem, čo to má spoločné s tým, že kanadský básnik, židovsko-kanadský básnik spieva v Bernalakove, čo to má spoločné s tým, že niekto zomrel, tak to zatiaľ neviem. Listen to the words. Vypočujme si tie slova. I'll just quote for you the last stanza. Posledný verš budem citovať. I did my best. It wasn't much. Urobil som to najlepšie, čo som vedel, nebolo toho veľa. I couldn't feel, so I tried to touch. Nemohol som cítiť, nemohol som to precítiť, tak som sa pokúšal dotýkať. I told the truth. I didn't come to fool you. Povedal som pravdu, neprišiel som sem klamať. But even if it all goes wrong, I'll stand before the Lord of Song with nothing on my tongue but hallelujah. Aj keď to všetko sa pokazí, tak budem stáť pred Pánom všetkých piesní s tým, že budem mať na jazyku nič iné, iba haleluja. And that is a reflection on King David. As you know, Leonard Cohen is reincarnation of King David. Mm-hmm. And so this is about King David, broken completely broken, and he lost his God. And on the floor, he writes this hallelujah. And he offers his broken heart as sacred offering to God. Takže ako viete, tak Leonard Cohen je reinkarnáciou kráľa. A on vlastne, keď vstal tak zlomený, tak ponúkol naspäť túto
pesničku ako obeť za svoje srdce. A great mentor in my life is King David and Leonard Cohen. A kráľ David je vlastne veľkým mentorom môjho života. So, to be psychoanalyst practitioner is not exhausting. You know why? Byť praktikom v psychofonetike nie je únavné. Viete prečo? Because we face crisis with the question, what is this an opportunity for? Je to preto, lebo vlastne my sa dívame dennodenne na tú krízu, s tým človek si povie, že k čomu toto je príležitosť. That's not what the client brings as a question. That's what I bring as a question. What can we learn from this? What is this crisis an opportunity for? And because I come with this quest, we find it normally. No a pretože to nie je to, s čím prichádza klient, ale je to, akým spôsobom sa ja pozerám na to, čo prináša klient, tak zvyčajne nachádzame odpoveď na túto otázku. In Mandarin Chinese, as I said many times before, the word for crisis is wei ji. V mandarinčine, tak ako som povedal, tá kríza sa volá wei ji. Wei means danger. Wei znamená nebezpečenstvo. Ji means inevitable change. A ji znamená, že to je vlastne zmena, ktorá musí nevyhnutne nastať. But what change? Ale aká zmena? There's freedom about it. Ohľadom tej zmeny máme slobodu. Changes will happen, you cannot stop it. Všetky tie zmeny sa udejú, nevieme to zastaviť. And there can be a disaster. Ale môže byť katastrofa sa s tým. Or it can be an opportunity for renewing your life. Prípadne to môže byť príležitosť na to, aby človek obnovil život. On that threshold, we encourage people to use it as opportunity. Takže na tomto prahu podporujeme ľudí, aby to využili ako príležitosť. That's what good friends can do. To je to, čo môžu robiť dobrí priatelia. And that's one of the definitions of our profession. Skilled friend on the threshold. A to je definícia, jedna z definícií našej profesii. Activating. Sme zruční priatelia na prahu. Activating the spiritual potential of human experience. Aktivujeme duchovný potenciál ľudskej skúsenosti. Whatever it is. Akýkoľvek to je. Well, friends, that's my introduction. And we have something like 6 questions already. And now it's over to you. Takže toto bol môj úvod a teraz je to na vás. I want to show you it's not a theory, it's what we do. A chcem vám ukázať, že to nie je len teória, že to je niečo, čo sa prakticky dá robiť.